3, 2, 1. Kto nevidel prvý diel, tak sme odleteli z Kanady do Nemecka, aby sme si požičali auto, potom sme odišli na 24-hodinový pretek, aby sme sa pozerali na auta, potom sme išli spať a teraz uvidíš kufor. Kufor otváram a pozeraj ďalej. Ahojte, je 8 hodín ráno, tak po raňajkách sme sa konečne vypratali z kempu, prichádzajú ľudia a proste už riadne cítiť, že je začiatok 24-hodinového preteku. Za mňou je známy Nürburgring nápis nad celým tým bulvárom, čo je akože také kryté námestie vo vnútri. Bude sprievodný program až do 4. Za chvíľku sa uvidíme niekde na dákom, ak sa to hovorí, nie pódium. Tribúne. Na tribúne. Alebo tráve. Alebo tráve, lebo sme si kúpili pod sedáčiky. No dobre, tak to je asi tak všetko, čo som vedel zachytiť. Už vyhadzovali ľudí, lenže ja som sa ešte vedel nejak predrať medzi safety guys. Dostal som sa na miesto, kde asi už sú iba VIP ľudia a našiel som parádne miesto, kde som mohol natočiť ešte zo štartovej línie, ako odchádzajú auta. A teraz sa idem vrátiť znovu na moje miesto. Za chvíľku už ide byť štart, 24 hodín. No a som tu na novom mieste. Ďalto si ideme užiť štart a uvidíte všetko s nami. 50th anniversary in Ferrari in its new gold colors has really. If you come in before that, you can't feel, but you... I feel videli a môj plán je ísť pomaličky okolo celej trate, okolo nejakých najlepších miest, kde je proste vidno auta a uvidíte vlastne celú atmosféru a to a vlastne ako tu na celý ten Nürburgring žije cez tento pretek. Takže my sa teraz nachádzame v podstate na začiatku vstupu na Nordschleife, čo je prvá časť. Hneď zakrývaj nám do kamery. Takže už sme prešli jedno brutálne kempovisko. Sme iba na 4. kilometri a máme ešte pred sebou 21 kilákov, takže máme čo robiť. No a mám pocit, že tie auta hovoria všetko za mňa, takže ja nemám čo povedať. To je brutál, čo sa tu deje. Krása.
Vôbec neviem, kde som a počujem nejaké divné zvuky zvierat, neviem, aké zvieratá sú to. Pozrite, som v lese, ty kokos. Nič okolo mňa. Iba príroda. Nemecká príroda. Ale nie, vidím niečo. Čo to asi je? Tu som ani netušil, že som zaznamenal posledné kolo tohto žltého Porsche, lebo boli v súboji dvaja bratia a na konci tohto kola sa to Porsche brutálne rozbilo. Bol to favorit celého preteku. Za mňou je známy kríž švédskeho vojaka, táto pasáž trate sa volá Schwedenkreuz. Je to najrýchlejšia časť trate. No dobre, tak... Tak my sa nachádzame na časti trate menom Arenberg a ako je vidno, tak sa extrémne zmenila vlastne aj charakteristika chodníkov. Je tu o dosť menej ľudí, je to kľudnejšie. Sú tu že 4 kempoviská obrovské, kde sa môže kempovať a kde sa môžu stavať psychiatrické konštrukcie, čo oni si vymýšľajú. No a potom sú takéto časti trate, ktoré sú o dosť kľudnejšie. Zatiaľ musím povedať, že toto je asi moja najobľúbenejšia pozícia točiť niečo, lebo si strašne blízko trate a ide to cez Fuchsrühre, čo je pasáž, keď ideš dole kopcom, kámo, a ideš bomby. My si tu nakráčame v lesíku, je 9 hodín večer, užívame si zvuk motorov a tu je pecka. Proste keď človek nemá nič spoločné s motorsportom, tak proste semka si môže ísť pekne na taký hajčík a všetko je fajn. Poďme skúsiť ísť tady. Poď prvý, keď sa prediera. Zase sme sa dostali k nejakému ostrovčeku brutálnych fanúšikov. No a my pokračujeme ďalej. Už sa stmieva, už je viac menej po západe slnka. Pre nás tento večer vôbec nekončí. Keď zapadlo slnko, práve že sa rozputáva najväčšie peklo na Nürburgringu. Čo znamená, že ešte väčšie party, ešte viac ožratejších ľudí uvidíme, lebo niektorí ľudia už majú také nepríčetné pohľady už na obed, že sa iba s Heňou smejeme na tom. A najkrajšie zábery a celkovo tá atmosféra je až večer, takže na to sa veľmi tešíme.
11 hodín večer, dostali sme sa do polky trate a prechádzame takú malú dedinku Adenau. Ja som si objednal burger a Heňa má guláš. Dostali sme si večeru, všetko ste videli a potom sme si zobrali šatlo, takže autobusom sme sa dostali naspäť na trať, na štartovú rovinku a je to pecka pozerať, ako im horia disky, či brzdové kotúče. Povedz niečo, aká ti je zima. Boha, ale čože sme boli v civilizácii, ale to aká zima nám bola. 4 stupne boli, tieklo nám z nosov, ruky som si necítil z natáčania a my sme boli šťastní, že sme mali auto v nedalekom kempe, zababušili sme sa do spacákov a potom skoro ráno ja som sa zobudil a išiel som znovu natáčať. Tak si teda aspoň užite tieto nočné zábery a my sa vidíme v pokračovaní. Na shledanou, dovidopo. Ja, das ist schon mal.